Vážení budúci vysokoškoláci, rada by som vám odprezentovala študijný program Verejná ekonomika a manažment, ktorého som aj sama absolventkou. Predpokladám, že ste o tomto študijnom programe doteraz veľa nepočuli, alebo aspoň nezvažovali prihlásiť sa na jeho štúdium. Práve preto sa vás v nasledujúcich minútach budem snažiť motivovať k tomu, aby ste tak urobili. Študijný program Verejná ekonomika a manažment je jedinečným programom na Slovensku, ako aj v krajinách V4, ktorý sa zameriava na štúdium verejnej ekonomiky, verejnej politiky, verejných financií, ako aj verejných služieb. Aby ste si to vedeli predstaviť, ide o také oblasti ekonomiky, ktoré sa zameriavajú na riadenie štátu. Teda napríklad jednotlivé rezorty, ako je školstvo, zdravotníctvo, sociálna oblasť alebo kultúra. Po absolvovaní tohto študijného programu získate prehľad o tom, ako sa riadi štát, čo je podľa môjho názoru veľmi dôležité. Z hľadiska predmetov absolvujete všeobecné predmety, ako je mikroekonómia, makroekonómia, štatistika alebo matematika. Ale taktiež budete mať aj odborné predmety, ako napríklad základy verejných financií, základy verejnej ekonómie, ekonomika a manažment verejných služieb alebo sociálne poistenie a sociálna politika. Teda už po absolvovaní prvého stupňa štúdia sa budete odborne profilovať. Ak by vás toto štúdium bavilo, môžete pokračovať na inžinierskom stupni štúdia v študijných programoch ekonomika verejného sektora alebo teritoriálne štúdia a v ďalšom stupni štúdia, teda na doktorandskom štúdiu, v študijnom programe verejná ekonomika a politika. Aby som sa opäť vrátila k motivácii, prečo študovať študijný program verejná ekonomika a manažment, uvádzam pár výhod. Medzi najväčšiu výhodu patrí to, že sa do tohto študijného programu prijíma len 40 uchádzačov, vďaka čomu so svojimi kolegami z ročníka vytvoríte súdržnú komunitu. Nadviažete dobré vzťahy s vyučujúcimi a budete pracovať na seminároch, ktoré sú vedené interaktívnou formou. Medzi najväčšie výhody taktiež patrí to, že odborné semináre sú vedené odborníkmi z praxe, ako je napríklad profesorka Korimová, ktorá sa aktívne podieľala na zákone o sociálnych službách, alebo tiež docent Šebo, ktorý je popredným odborníkom na oblasť dôchodkového sporenia. Taktiež je veľmi pravdepodobné, že hneď po ukončení štúdia si nájdete prácu v odbore, ktorý ste študovali. Keď sa už rozprávame o uplatnení v praxi, medzi našich úspešných absolventov patrí napríklad riaditeľka Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici Miriam Lapuníková, bývalá ekonomická riaditeľka a súčasná ekonomická námestníčka Ivana Sklenková, ale taktiež Robert Chovanculiak, ktorý pôsobí ako analytik pri inštitútu INES, alebo náš aktívny vyučujúci docent Šebo, ktorý je taktiež finančným expertom pre Európsku komisiu. Teda čo získaš, keď sa rozhodneš študovať študijný program Verejná ekonomika a manažment? Určite získaš široký súbor zručností a vedomostí v oblasti hospodárskej a sociálnej politiky, verejnej ekonomiky, verejnej politiky, taktiež politológie alebo verejného účtovníctva. Vďaka čomu sa budeš môcť uplatniť na vedúcich pozíciách v súkromnom alebo verejnom sektore, taktiež v organizáciách štátnej správy a miestnej samosprávy alebo v medzinárodných inštitúciách. Ak ťa študijný program zaujal, neváhaj a podaj si prihlášku. Odbornú výučbu zabezpečuje Katedra verejnej ekonomiky a regionálneho rozvoja. Pre viac informácií o študijnom programe klikaj na naše sociálne siete alebo na webovú stránku Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Ja ti ďakujem za pozornosť a verím, že sa vidíme v nasledujúcom akademickom roku.